Vítajte, milí diváci, vítam vás hneď z ďalšieho videa z hry Shogun 2. Pokračujeme troška ďalej, ako sme minule skončili a máme pripravené jednotky na inváziu na nepriateľské územie. Vidíte, že som ich tu nachystal obrovské množstvo. Máme tu napríklad samurajov s lukmi, samurajov s katanami a potom tu máme aj kavalériu z jary a podobne. Máme tu nejakých teda aj ťažkohodencov, by som to tak pomenoval. Máme tu nachystaného aj Metsukeho a tu tak máme našich dvoch ninjov. Pozrite sa, akí sú pripravení robiť tu nejaké akcie nebezpečné, dvaja ninjovia. Takže uvidíme, či sa im podarí niečo tu vymyslieť. No a ja som tu teda nachystal dostatočné množstvo jednotiek, aby sme vyskúšali napadnúť klan Yesugi. Bude to veľký problém, pretože oni majú dvojnásobok našich provincií, dvakrát toľko. Ale dúfam, že ich zastihnem nepripravených a prepadne im toto mesto Fukushima. Napríklad. Takže veľmi sa mi to nepáči, ale nemám tu koho už iného napádať. Ešte by som s nimi mohol uzavrieť spojenectvo, aj to by sa dalo. Ale ja som tu taký, čo musí ovládnuť celé Japonsko a musím to vlastnými silami vybojovať. Takže začneme vojnu, ktorú nikto nečakal a ktorú nikto nechcel. Ideme do války. Ideme do boja, milí diváci. Vyhlásiť vojnu. Alebo válku. Bam. Je mi to ľúto, kámo, ale taký je život. Vojna sa práve začala, milí diváci. Naše jednotky sa presúvajú po nepriateľskom území. Vyšlite tam ninjov, aby zistili, čo sa deje. Musíme to tu poprehľadávať, aby tu nepriatelia nepodnikli nejaké akcie. Metsukeho dáme troška viacej sem dopredu, aby sme vedeli, či nepôjdu, či tady to niekto nepôjde. Počkaj, čo môže ninja spraviť teraz? Sabotáž? Alebo sabotáž hradný brány? Tak dáme sabotáž hradný brány, možno sa mu to podarí. V noci sa tam vkradne chlapec. Oh yes. Pozrite sa. Som zvedavý, či sa mu to podarí alebo nie. To sa mu akože nepodarilo? Wow, on tam nahádzal hviezdice. Ty sa všetci tam pokoprcali. Sabotáž sa nezdažila. OK, takže sabotáž nevyšla. Ale na to tu máme ešte druhého pána ninju. Tomu sabotáž dáme neskôr asi. Tohto Metsukeho by sme presunuli sem, aby sme videli, keď sa tu niekto bude blížiť. Tak my tu máme dvojovojenských síl, len teraz musíme nechať ťah na ňom, no. Na... v tomto nepriateľskom klane, tak som zvedavý, či sa nám podarí dobiť tu na Fukushimu, hej? To meno samozrejme poznáte. Viete, kde je Fukushima, alebo čo to je, lebo to pozná už celý svet. Dobre, dáme ďalšie kolo. Sa tu celkom bojím, pretože... Yesugi je veľmi mocný klan a práve zničil ďalšiu provinciu, tu na, neviem, či ste si všimli, ale červeným obsadil. Máme dospelého syna, výborne. Dobre, takže... čo by sme to spravili? Ešte raz skúsime sabotovať. Hradnú bránu. Sabotáž sa podarila. Výborne. Výborne. Počkaj, my tam nedosiahneme. Takže neviem. Kde sú vlastne ich jednotky? Zatiaľ ich nevidím, hej. Musíme to tu troška popreskúmavať, aby sme videli, keď sa budú blížiť. To je tiež dosť dôležité. Pustíme sem ninju. Tento prehľadá. Teraz neviem, či tá hradná brána bude otvorená stále, alebo iba teraz. Takže moc mi to nevyhovuje. Ale nevadí, musíme dať ďalšie kolo. Takže Fukushima by mohla byť naša. Zatiaľ sa tu nehybu nepriateľské jednotky, ale oni určite začnú podnikať nejaké akcie. Aha, pozrite. Metsuke versus Metsuke a Metsuke ho zlikvidoval nášho. No výborne. Toto presne som očakával od tejto hry, že... máme vhodnú nevestu pre... tohto chlapíka. Dobre, to by sa zišlo. Súd a poprava. Výborne, popravil nášho agenta. To som presne očakával. Čiže musíme najať nového Metsukeho. No ale tu asi nemôžeme. Ani tu, tu môžeme iba mnícha. Tu môžeme, hej. Výborne. To musíme asi znova sabotáž hradnej brány spraviť. Tak to je nepríjemné. Sabotáž sa nepodarila. OK, takže tam pošleme druhého.
Čo robíš? Aha, na ďalšiu úroveň išiel. Dobre, týpek. Len sa leveluj. Čo si dáme? Špionáž, strategická mapa. Sabotáž budov. Behom vraždenia. Dáme si vraždenie. To bude super. Aha, môžeme si tu dať... OK, alebo... Dáme si toto, toto bude taký vraždiaci, tento ninja. Tento bude skôr na sabotáže, takže spravíme znova toto sabotáž hradnej brány. Dúfam, že táto sa podarí, to je 50% šanca. Ninja byl popraven! To nie! Ježiš, jak to bol taký dobrý ninja, to si robíš srandu, musím tam nabrať nového, hej? Ježiš Mária. Dobre. Takže sa nám nepodarilo tunak. Myslím si, že na toto sa asi pozerať nebudeme a rovno to vyhodnotíme automaticky. Pretože 45 versus milión to by asi nevyhrali. OK. Dáme toto obsadenie, OK. Takže to je naše nové mestečko. Myslím si, že sa to fialovým moc páčiť nebude, že sme im to obsadili, prvé mesto. Tunak máme mimochodom generála. Dobre, tak to môžeme posunúť tiež niekam. Predpokladám, že za chvíľku tu budeme mať nepriateľské vojenské sily, ktoré nám to prídu vynahradiť, toto čo sme spravili. A nemyslím si, že by išli tady, toto majú dosť ďaleko, alebo tunak cez tieto lesy, takže... Myslím si, že nás napadnú tu, alebo pôjdu odtiaľto tam, to neviem povedať, ale tu máme ďalšiu našu kahortu. Môžeme to tak nazvať, že kahortu. Takže vidíte, vojna sa nám nevyhla, milí diváci. Vojna sa nám vôbec nevyhla, tu budeme mať nejakú formáciu ješčába. Počkať, pozrime sa na toto mesto, to si môžeme opraviť. Oprava. A môžeme si tu dať terasové hospodárenie, môžeme si tu dať toto vylepšiť a sklad dreva. Fú, však to tu stojí milión euro. A pechotnú strelnicu tiež. Wow, tu som musel toľko investovať do tohto mesta. No nevadí, nevadí, majú tu sklad dreva. Tohto treba zabiť, tohto treba zabiť. Tento ninja to musí zvládnuť, ďalšie kolo. Vyzerá nebezpečne tento týpek, čo tam sedí. Pozrite, čo ide robiť. Čo robí? Nič nerobí, dobre, musíme ho zabiť. Pošleme na ňo ninju, toto je náš špeciálny ninja na zabíjanie. Tento to zvládne, pozrite. Zavraždiť. Počkajte, toto si tiež necháme, to som zvedavý, aká tu je animácia. Vždycky takto, keď prvýkrát bude, tak si to môžeme nechať. Aha, aha. To pichol ze 100. Dobrý ninja. A ešte ho odtiahne preč. No tak to je môj špecialista, musím uznať. No, pohodička. Aha, počkať, to ešte musí ďalšieho, hej? Aha, tak asi sa mu to podarilo, si myslím. Aj ujde preč? Dúfam, že hej. Fú, to je stroj na zabíjanie. OK, to sa mu podarilo chlapcovi. Padol jak hruška, chlapec. Dobre. Takže tu by sme potrebovali nejaké posily, len počkáme asi jedno kolo. Počkáme jedno kolo. Či sa objavia nepriateľské jednotky fialových, alebo sa neobjavia. Ja som na to teda dosť zvedavý, či sem niekto príde oponovať mi, keď som im zobral provinciu. Oni majú samozrejme aj veľa lodí, takže oni sa môžu aj niekde vyvodiť, títo. Pozor, pozor, teraz majú kolo. Aha, Metsuke mi ide zatknúť môjho Zase mu to podarilo, to nie je možné toto. To je všetko? To akože takto chcete odpovedať, chlapci? Posílenie hraníc, počkaj, dali sme nový tento a toto chcem vylepšenie lukostrelcov, výborne. Potom pôjdeme asi niekde sem, tam bude viacej peňazí, dobre. Čo by sme ďalšie urobili, milí diváci? Môžeme tiahnuť tu na Elchglu, neviem čo to je, Elchglo, Elchglo, to neviem čo je vôbec. Alebo, len... Tunak je cestička, to znamená, že tunak sú až dve mestá. To nie je moc dobré pre nás. My sa potrebujeme dostať do takého bodu, že oni nás musia napadnúť, ale aj tu si ja môžu rozhodnúť, či pôjdu tunak na Miyago, alebo pôjdu tunak na Fukushimu. Keby išli sem, tak sme ako nahraní, no. Tak pošleme ninju.
Pošleme ninju, nech to tu preskúma. Predsa len ninjom nič neriskujeme, keď ho tam pošleme na takú výzvednú misiu. Keby sme tam poslali vojsko, tak to už by bolo možno horšie. Takže chod to prehľadať, kámo. Tu sme prišli od toho Mecukeho, no to nie je dobré moc. Čakaj, môžeme si spraviť nového? Mohli by sme si niekde spraviť nového. Tu nie, tu nie, tu nie. Ani tu nie. No a kde áno, keď nie, všade nie. Asi som sa zbláznil, sorry. Tu môžeme spraviť nového, ten je dosť ďaleko, no. Lebo tu sme, toto sme mali tu jeho ako vysunutého vlastne zveda. Že keď tá ďalto niekto pôjde, aby sme vedeli o tom, ale tak nevadí, no. Dobre. Ako sme na tom? Kam pôjdeme na tých fialových? On tým fialovým sa to samozrejme nepáči a... Asi pôjdeme sem. Predsa len hore pôjdeme. Takže... Pôjdeme predsa len hore. S našou armádou. Počkajte, ako je ona na tom? Ešte sme nikdy nebránili. Že by sme mali obrániť hrad. Zatiaľ vo videách. To je zaujímavé, pretože... Ja obraňujem fakt dosť dobre. A zatiaľ ste to nemali možnosť vidieť, tak snáď sa nám to podarí. Čím skôr, tým lepšie, pretože ja vážne dokážem s minimálnym množstvom jednotiek ubrániť hrad proti veľkej presile. A to by som chcel, aby ste to videli, takže ja sa na to teším. Dúfam, že sa to stane čím skôr. Pozor, pozor, hentí typkovia tam nejako s lodičkami. Idú. To sa mi moc nepáči. To sa mi veľmi nepáči, veru. To by sme mohli vylepšiť hrad. To bude nutné určite vylepšiť. Zatiaľ sa nezdá, že by tu niekto išiel tady auto. A tu je ten hrad úplne nechránený, pozrite na to. To je úplne že zadarmo. Pošlem tam týchto? No to dosť riskujem, ale... Nože aspoň na hranice. Počkaj, teraz bude zima? Leto, jeseň, nebude zima. Dobre. Takže sa môžeme presúvať. Ja som zvedavý, či tu sa bude chrániť toto mestečko, alebo nebude. Keď sa nebude, tak to bude zaujímavé, no. To by sme mu mohli obsadiť dve mesta naraz, ale to dosť riskujeme, pretože sa dosť rozkošatujeme. Úplne sa chceme všade dostať a to nie je veľmi dobre, ale uvidíme, uvidíme. Mecuke sa presúva, trvá mu to hodinu, šalalala. Dobre, takže som zvedavý, čo teraz oni podniknú. Tak to ti hrabe. Tak to ti zahrabalo, kámo. Ty čo majú? Ajajaj. Ústup. Tak to čo tam majú pre boha hore, chlapci moji? Oni tam majú normálne, že dve eskadry obrovské silné. Hneď som sa zlakol, kámo. Dobre, takže našou úlohou, keďže oni majú celú armádu tam, bude ísť sem. Počkaj, teraz bude zima. To som robil chybu. Môžem to vrátiť? Asi nie. Tak rip. Nevadí. Čakaj, ktorý je ten vrah? Toto by som tiež potreboval vrátiť. No nevadí. Potreboval by som im zavraždiť tu na generála. Dobre, s týmito sa jednoznačne stiahneme do prčíc odtiaľto. A budeme chrániť si hrad. Ty, oni tu majú dve armádne kahorty. Veľké, obrovské, silné. Tak to je prdeli. Sabotáž, alebo sabotáž hradnej brány. Dáme sabotáž ranej brány s týmto. Počkaj, on sa tam nedostane. To nevadí. Fúha, to vyzerá veľmi zle, milí diváci, tam. To vyzerá vážne zle. Čo s tým spravím, neviem. Uj, oni tam už posielajú posilové vojska, ale to im vôbec nepomôže. Počkaj, to je moja obchodná loď. Obchodnú loď prosím nechaj na pokoji. Tá je na obchodovanie. Pozri, čo robí ten týpek. To mám obchodnú loď, chápeš? A ty tu máš kobajazu zápalnými bombami. Tak ty si milý. Dobre, automaticky to vyhodnotím, že si ma potopil. Námornú bitku sme ešte nemali, hej, ale kebyže tu mám ja svojich vojakov, ktorí sú nižšie, tak ti toto vypálim. To si budeš istý, ale takto bohužiaľ som to nedokázal. Nevadí? Oni tu mrznú, moji vojačikovia. Poďte domov, chlapci. Tak, doma je teplo a tam nebudete mrznúť a tunak je zima a musíme ísť bojovať. Použijeme tohto ninju, sabotáž hranej brány, tak. Sabotáž sa nepodarila, ok, takže pošleme tohto druhého sabotáž hranej brány tiež. Tento má väčšiu šancu, sabotáž sa podarila, prepadneme to tu, obsadíme. Obsadzuj. Tak.
Toto vás nebudem týmto zaťažovať, nikto tu nie je, takže to dáme automaticky vyhodnotiť. A budeme mať toto mestečko ďalšie od neho, čiže... Šup! Aha, oni tu mali posily, pretože týchto mali blízko, chápem, chápem. Normálne obsadenie a dáme toto opraviť, toto môžeme vylepšiť, aj toto môžeme vylepšiť. Aha, počkať, posvetné miesto. To sú tiež budisti, môžeme tu mať horskú pustevnicu, alebo ubytovnú pustevníku. Neviem, čo z toho je lepšie, no. Ale si vylepšíme tiež, tak. Dobre, takže tohto ninja by som potreboval, tohto s tými dvoma hviezdami dostať sem. A... V tom prípade tu musím sondovať, či tu nejde niekto. Neviem, čo budem robiť, keď pôjde, no. To bude asi dosť problém. To tu nejako ubrániť. Aj keď doma niečo je, ale to je vážne slabé, oni mi tam môžu poslať aj tých 2000 vojakov. To by bol problémik, ale keby mi napadli toto mesto a ja by som tu mal... Toto, čo tu mám, tak to vám hovorím, že to ubránim. Aj proti tej dvojnásobnej presile. Aha, tu tak môžeme vylepšiť pily. To sa zíde, dobre. Aj keď tu môžeme najať ešte týchto samurajov s lukmi, to by mohlo dosť pomôcť. Najmeme si aj mnícha. A máme tu animáčku. Samozrejme, mních je dobrý proti mne, teda treba ho poslať tam, kde je mesto, ktoré má inú vieru, ako je vášho klanová viera. Aha, oni dokážu pozbudzovať aj rebélie. To by sme mohli poslať, nech sa nejako zbúria a bojujú sami proti sebe, tí fialoví. To by bolo super. Dobre, takže pošleme si tohto ninju naspäť. Dobre, dáme ďalšie kolo. Vedavý, kedy ma tí... Aha, pozrite, fialoví dostali na prdel, tunak. Haha, od modrých, to je super. Troška sa tam niečo stalo, takže tu majú fialoví väčšie problémy. Oni majú väčšinu armády tu, v tomto... Ichigo. Ichigo to je, hej? To sa im asi nepáči, čo tu ja robím. By som mohol vylepšiť toto. 5 kôl. To by bolo okej, vylepšíme to. A pozrime sa sem. Aha, tu máme úplne slabý tento, no to treba tiež vylepšiť a tohto ninju treba poslať. Zabijím generála. Generála musíme zabiť. Dobre, tu máme tohto Metsukeho, takže ideme to tam preskúmavať. Jedného, druhého. Potrebujem vedieť, čo sa tam deje. No tam pošleme aj tohto týpka a tohto týmto tiež postupujeme. Nebudem tam posadať armádu, lebo sa mi stane to, čo minule a keď už dvakrát za sebou ťa napadnú, tak si skončil. Takže, mohli by mi napadnúť to mesto, ja vám chcem ukázať, ako sa ubránim. No, vidíme, či sa nám to podarí. Aha, pozrite, tam je mních a Metsuke. To prečisto to nie je možné, pozrite, zase mi ona odsúdil toho súda poprava. Není možné. Zostali sme sucho, no to není moc dobré. To sa nám moc darí nebude, keď bude sucho. Dobre, takže máme tu tohto týpka a zabijeme im. Zavraždíme tohto. Vám, že som nedal zavraždiť toho mnícha, ja chcem toho za ním. Ja chcem toho za ním, prosím, nechod do mnícha. Výborne, to sa nám podarilo. Ten je zlikvidovaný a potom tu máme toto a dáme na mnícha, že uväzniť. To sa asi nepodarí. A ninja do ďalšiu úroveň. Metsuke bol popravený? Za čo? To akože mních ho popravil? To je super. Dobre. Takže dáme si ďalšiu úroveň. Čo je toto? Dobre. Keď niekoho zraní behom špionáže. Dáme si toto. Potom môžeme dať toto a to bude super. Ježiš, tento je úplne najsilnejší ninja, aký existuje. Dobre, čo tu máme ďalej? Možno by sme mohli zomrknúť, čo je tu na dole. Máme tiež nejaká provincia, ktorú by sme mohli obsadiť. Nikto tu nie je, no. By sa nám zišiel, lebo aj modrí tu proti fialovým bojujú. Mali by sme to obsadiť my. Ale čo budeme robiť ďalej? Počkaj, toto... Jej, to sa nemestí už do našej armády. Tak choď trocha preč, kámo. Dobre. My tu potrebujeme vedieť, či oni neodišli, tí fialoví. Ale asi nemali kam odísť, oni tu budú mať celú tú armádu. A už idú na nás, jak sa teším, jak sa teším.
Počkaj, škoda, že nemôžem toho generála. To oni majú 80 hviezdičkového generála. Tak to ti hrabe. 5 hviezdičkového. No tak to musíme byť pripravení, milí diváci, na boj. Fúha, neviem, či nemám stiahnuť aj hentík ostatný. To troška ma... Troška sa bojím, proste toto. Toto nie je možné, to ich je až tak veľa. Majú tam veľa aj kavalérie a takýchto vecí. Takže prvýkrát sa budeme brániť. Vyzerá to tak, že tá armáda aj tiahne na naše mesto. Ty, to nie je možné. To ich je 80 krát viac. No, milí diváci, toto vyzerá... Čo? Kto je, ktorý agent sa obrátil na inú vieru tento? Výborne. Musíme im zabiť generála, milí diváci. Zavraždiť. A veľmi nenápadne im zabijeme za 1250 ich hlavného šéfa. Úplne že najhlavnejšieho. Daimja im zabijeme. Tak to ti hráme, to si normálne nechám animačku, či sa nám to podarilo. 37% šanca. Ja si myslím, že sa nám to nepodarí, ale keby áno, tak celý ich klan to bude stáť veľa síl. To by nám veľmi pomohlo. Pozrite, ninja, už ide na to. Už ide na to, chlapec. Veľmi nenápadný. Pozrite, tam je hlavný veliteľ. Aha, on to pokašľal, ten ninja. Tak nech aspoň utečie, hej. On tam normálne do toho iba zbroju bodol. Tak to je troll. Normálne ma vytrolil vlastný ninja, ale ušiel asi. Ježiš, ty si taký troll na strome, kámo. Ty si úplne že troll. Vražda sa nepodarila. No dobre. To akože takého trolla som ešte nevidel. Dobre no. Čo mám teraz spraviť? Počkajte. Inak by sme mali stiahnuť týchto jedných lukostrelcov. Preč? Pošleme tam týchto. Tak. Fúha, máme tu dosť bojovníkov na to, aby sme to ubránili, ale neviem, či až proti takejto presile. To je obrovské množstvo vojakov. To, ak ti mám pravdu povedať, nie som si istý, či to dokážeme dať toto. Kláštor môžeme postaviť. Ten sa určite zíde, dobre. Čo tu ďalej máme? Tu sa ešte len stavá všetko možné, okej. Ďalší ninja je ďaleko. To by sme tiež potrebovali. Nech sa vráti. Tohto nám tu úplne zničil tento. Bože môj, teraz toto bude veľmi ťažké, milí diváci. Toto už... A ešte 3 kolá, dokedy sa nám vylepší ten hrad. A tento hrad je ešte slabý. Toto môže byť najdôležitejší súboj tejto vojny. Ďalšie kolo. Pome. Fú, to vyzerá zle. Ale zase, keď im zabijeme hentú armádu, tak oni sú vlastne nahraní úplne. Pozrite, aha, normálne mních mi oddrbal toho oného ninju. A je to tu. Je to tu, milí diváci. Oni nás môžu vlastne obliehať a sme skončili. Keď nás budú obliehať. Dostali sme... Čo? Oni nás môžu obliehať, ale majú zimu teraz. Takže to im asi sa nepáči, tá zima. Dobre, čo môžeme teraz urobiť? Musíme im zabiť toho Daimja, no. Zavraždiť. To nemôžeme spraviť. Výborne. Sabotáž armády. 25% na šance, to je strašne málo. Zabijeme im tohto typka. Ten mi už dvoch normálne tunak, že dvoch mi zničil tento mních. Dobre, zavraždili sme ho, výborne. No my sme nahraní, keď oni to budú dlho obliehať. Koľko máme vlastne kôl? Teraz majú zimu, takže im to troška uberie. Stiahnite armádne vojska, bude to najdôležitejší súboj a bohužiaľ, vidím to na to, že... Možno, že budeme musieť použiť všetky naše kahorty, všetky naše vojenské sily na to, aby sme zvíťazili. Čo môže tento urobiť? Demoralizovať armádu. No chod na to. Dúfam, že sa to podarí. Demoralizácia sa nepodarila. OK. Nemáme tu Metsukeho ešte? Fú, teraz všetko, čo máme, musíme použiť na to, aby sa nám to podarilo vyhrať. Nábor, dáme sem nabrať jedného strelca, alebo dvoch aspoň. Jedného stačí, dobre. Čo tu môžeme vyrobiť ešte? Lepšie cesty, okej. No ako sme na tom tunak s armádou? Tu máme jedného typka, to je málo. Potom tu máme ešte týchto troch, to je tiež málo.
No, vidím to realisticky, že máme problém práve. Keď oni tu budú dlho obliehať. A neviem, kde sú naši Mecukiovia. Keď to mám tak vyskloňovať. No máme teda reálny problém, milí diváci. Reálny, by som povedal. To je veľký, no. Odtiaľ to môžeme stiahnuť lukostrelcov, ale tí, kým prejdú cez celú mapu. To je problémik, no. Neviem, ako dlho sa udrží tento hrad, ale asi dlho nie. Tak necháme jedno kolo. Troška ich to povraždí, samozrejme. Oni idú na to? Oni idú na to, yes! To ubránim. Verte tomu, že to ubránim, aj keď je to takto. Že ich je... 2500. Koľko ich je? Nie, čo ti hrabe ich je? Cez 3000. A našich je len 2077. Ja vám teraz hovorím, že toto bude naša víťazná bitka. Pripravte sa, milí diváci. Jak sa teším, že vám teraz ukážem svoje schopnosti. Musíme sa dobre rozmiestniť a pripraviť na najdôležitejší súboj, lebo teraz, keď im zdecimujeme túto dvojnásobnú prevahu, tak oni nebudú mať nič a my budeme im môcť dobiť všetky mestá. Samozrejme, že aj ostatní si budú chcieť ukusnúť skôr iste tie ostatné štáty alebo mestá. No pome. Fúha. Toto môže byť kritické. A toto je... Ježiš, toto není ten dobrý hrad. Toto je ten úplne najmenší hrad. Tak to nedáme. To keby je ten lepší, čo má viacej tých hradieb, tak to by bolo lepšie. Dobre no. Uvidíme, jak sa nám to podarí ubrániť. Dúfam, že zvíťazíme teda. Chápem, no. Lukostrelecké veže máme. Dobre, tie sa zídu. To je dobré. Oni môžu vlastne aj taďalto ísť, aj kadiaľ sa im zachce, hej. Tak to bude problémik, no. Ich je strašne veľa ich je. Ale nemôžu ísť naraz, pretože ich je toľko, že to tá hra nezvládne. To by bolo, že by mi to išlo asi 5 FPS, aj keď mám počítač vesmírny úplne, že NASA mi volá ráno, že čím ho požičiam. Dobre, takže... Neviem, odkiaľ pôjdu, takže zatiaľ to spravím tak strategicky, že... Rozmiestňovať lukostrelcov budem, až keď budem vedieť, že odkiaľ idú. Takže všetkých si dám sem. Dobre, tu mám ďalších. Nebudem ich mať proste niekde na nejakých pozíčkách, ale... Potom podľa toho, čo sa bude diať, tak poviem, títo lukostrelci tam, títo tam. Takže... Toto sú všetci naši lukostrelci, je ich naozaj dosť. Dobre, takže... Odkiaľ idú? Odkiaľ idú? Idú odtadiaľ to. Dobre, takže lukostrelecké týmy sem. A ďalší sem. Potom odtiaľto ich ide veľmi málo. No, odtiaľto ich ide tiež dosť. Takže jeden lukostrelecký tým sem. A čo je tu dole? Tu je tiež niečo. Takže jeden lukostrelecký tým sem. Okajdes. A jeden sem. Väčšina ide odtiaľto, takže tam pošleme našu eskadru. A takto. Spravíme. Pome, chlapi. Toto bude veľmi ťažké. Fú, ich ale je. No tak ja neviem, či toto dáme. Ale oni budú mať straty také, že už sa nevrátia nikdy. To vám vravím. Ježi, to sú úplne pomalí. Chlapci, to nemôžete takto pomaly sem ísť. Však oni sú už skoro tu. Zrýchlite sa troška. Fú, toto bude ťažký súboj. Dobre, naši lukostrelci sú už viac menej rozmiestnení. Tak, týchto dáme sem. A týchto sem. Výborne. Okamžite, pálte. Viem, že tí oni na nás zápalné šípy strieľajú, takže aj my musíme opätovať palbu zápalnými šípami. Ty ale ich je. Dobre, no, toto bude veľmi taktická dlhá bitva. Radšej ich pošleme sem do rohu. Pálte, nebojte sa ich. Nebojte sa ich, oni tu nezmôžu nič. No, týchto je tu celkom dosť tiež, no. Čo sa tu deje? Protivník, kavalería z jary. Okej.
Oni mi tu strievajú po vojakoch. Spomalení, aby sme zistili, že ako sú na tom. Začínajú tu liesť, chlapci, to nie je dobré. Aj tu začínajú liesť. Budeme tu musieť defovať, milí diváci. Takže tunak ich pôjde dosť veľké množstvo, takže tunak to budeme defovať. Ajajaj, kámo. Tunak už skoro vyliezli hore. Takže tunak budeme musieť toto vzdať a poslať ich sem. A pošleme tam. No ale aj tu musíme brániť. Do prčíc, to není dobré, fakt. Musíme tam poslať aj kone. Sem. Tunak po nás dobre šúpu, tí lukostrelci. To nie je dobré, fakt. Dobre, týchto lukostrelcov dáme dozadu. Pošleme tam týchto bojovníkov. Dobre. OK. Our general is in grave danger, my lord! To udržíme. To musíme udržať, chlapi. To udržíme, pane. Keď nie, tak budú mať také straty, že sa už nevrátia nikdy. To je v prdeli, musíme ho stiahnuť. Utekaj, kámo. Nemôžeme od teba prísť momentálne, nemôžeme... To čo ide na nás? No, proti tomu to je pán prstenov rozprávočka, jak pozerám. Kámo, toto je zlé. Títo tu začnú loziť jedna radosť teraz. Toto zdajú za chvíľu. Tu sme to asi dali celé, nie? My to asi dali celé. Tak budeme potrebovať tunak posily. Nech sa presunú tam. Počkaj, oni sem idú ďalší? Ty tak tých tým ide sem veľa. Ja sa už kokcem normálne. Posily okamžite. Okamžite posily. Vy ste kto? Tiež tam. Toto nedáme, ako. Neviem, čo mám robiť. Títo čo tu robia? Toto je zlé, toto je zlé. To tak sa musíme presunúť. Všetci sem. Všetci tam, na jedno miesto. Zešikovaní a držte sa... Tunak za generálom, nesmieme prísť do generála. A držte to úplne muž na mužovi, buďte natlačení, chlapi. Generál, o generála sme prišli o jedného. To je zlé. Zhromažďovací bod a ideme, chlapi. Držte to tu celé. Toto je naša posledná nádej, už to vyzerá zle. Už to vyzerá zle. Musíme tam poslať celú armádu vojsko. Títo už utekajú, výborne. To prčíc, toto neviem, či dáme. Wow. Oni chodia stále viacerí a viacerí, to je nemožné toto ubrániť.
Tam je problém, že máme iba jeden tento hrad, že to nie je vylepšený tento hrad, ináč by sme to ubránili jak nič. Ale ešte sa nevzdávame. To je... Oni musia mať veľké straty teraz, to je dôležité. Uha. Oni musia mať veľké straty, to je pre nás podstatné tiež. No, my máme tiež veľké straty momentálne. Ako teraz premením týchto lukostrelcov na bojovníkov? Ja to potrebujem týchto zničiť. Prepnú na harcovnícky režim. Ideme. Máme po generálovi. Chlapi, stiahnite sa sem. Týchto musíme rozkatovať úplne. Ja viem, že hen tam to bude problém, ale... Oni teraz získavajú vlastne oné, no. To je úplne, že do posledného muža toto niekedy. Jak pozerám. Ale prehrali sme, dá sa povedať. This is the black day for my Date clan. Toto je čierny deň pre môj klan Date. Utrpeli sme obrovskú porážku, milí diváci. Napriek tomu, že nepriateľské vojenské sily tiež zažívajú peklo, prehrali sme. Tak toto je blbé, no. Do posledného muža to bude asi áno. Ešte sa držíme trocha. Ešte tu bojujeme. Keby to bolo vylepšený ten hrad, keby bol. Keby tu nebol takýto šupácky hrad. Tak ja vám vravím, že by sme to dali. Koniec, no. Our entire unit has perished, my lord. Prehrali sme. Jak sa dáva surrender? Som zvedavý, koľko našich jednotiek padlo a koľko ich. Že ako to dopadlo nakoniec. Vo všetkých sme prišli, no. Bohužiaľ. 30 sekúnd ešte treba počkať. Draze nabité víťazství nepriateľa. To znamená, že sme ich asi pobili dosť, si myslím. Zvedavý. Museli sme tam ich dosť vykosiť, si myslím. Takže oni... Oni prišli o 2000? Nie, oni našich dve... A my im iba 1500. Takže my sme to akože pokašľali, dá sa povedať. No, milí diváci, vidíte, vo vojne tu sa toto môže stať, že prídeme o provinciu a podobne. Takže ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť a vidíme sa u ďalšieho videa. Dúfam, že sa mi podarí nejako sa dostať z tejto prekernej situácie a pokračovať ďalej. Ďakujem veľmi pekne a pekný deň, samozrejme.